Dobre. Dnes sa posunieme, čo sa týka správneho súdnictva, k téme, ktorá je absolútne kľúčová, a to je téma správnej žaloby. Správne súdnictvo, my sme si hovorili už niektoré o charakteristické znaky, a teraz prizvukujem jednu mimoriadne dôležitú vec, a to je to, že je to systém, ktorý funguje len na podnet niekoho. To znamená, že vy musíte iniciovať konanie a ideálne, keď ho iniciujete vo forme žaloby. Je absolútne nesprávne sa domnievať, že správne súdnictvo predstavuje nejaký tretí stupeň odvolania. Ako som hovoril na prvej prednáške, je to mimoriadny nástroj, ktorý vo väčšine prípadov, budeme dneska o tom hovoriť, slúži na preskúmavanie právoplatných rozhodnutí z hľadiska zákonnosti. To znamená, stavebný úrad mi nevyhovel, odvolal som sa, nevyhovel mi odvolací orgán, tak z hľadiska zákonnosti môžem požiadať o takú poslednú kontrolu správny súd. Z čoho inak vyplýva celkom taká sedliacká poučka, že čo je to správne súdnictvo? Že správne súdnictvo je tá časť súdnictva, kde súd kontroluje štát. My v zásade v rámci správneho súdnictva rozlišujeme niekoľko možností v tej najvšeobecnejšej rovine, kedy súd môže vstúpiť do verejnej správy. Tá prvá, tu som vlastne už spomenul, a to je napadnutie právoplatného rozhodnutia orgánu verejnej správy. Druhá je napadnutie opatrenia orgánu verejnej správy. Opatrenie versus rozhodnutie, to sú také dva dosť teoretické pojmy alebo teoretické predmety na diskusiu. Ale keď sa na to pozrieme napríklad z pohľadu blízkeho stavebného práva, stavebné povolenie je rozhodnutie. Ohlásenie drobnej stavby je opatrenie. To znamená, že opatrenie je také jednoduchšia forma riešenia právom chránených záujmov a povinností fyzických a právnických osôb. Napriek tomu, že to vyznieva veľmi jednoducho, v zmysle jednoducho, akože človek je jednoduchý, teda primitívne, tak je potrebné povedať, že vo väčšine prípadov, ak držím v rukách dokument a chcem identifikovať, či je to opatrenie alebo rozhodnutie, tak rozhodnutie musí byť vždy označené ako rozhodnutie. To znamená, to slovo tam musí byť spomenuté. Zatiaľ, čo pri reakcii orgánu verejnej správy na niektoré procesné aktivity, alebo napríklad na už spomínané ohlásenie stavby, tam je ten proces oveľa náročnejší. Ale správne súdy vstupujú do verejnej správy aj pri ďalších dvoch mimoriadne dôležitých otázkach. Je to otázka nečinnosti, ktorá si bude žiadať osobitnú prednášku, aj osobitnú prednášku budeme v tomto duchu mať.
potom otázka tzv. Opomenutého účastníka. A zase všetky 4 tieto časti si žiadajú osobitnú pozornosť. Ja len pri opomenutom účastníkovi poviem niekoľko momentov, ktoré vnímam ako veľmi dôležité, aby sme rozlišovali. Máme situáciu, že do konania sa nám podľa paragrafu 14 odsek 1 posledná časť vety za bodkočiarkou správneho poriadku hlási niekto, kto evidentne nie je účastníkom konania. Napríklad niekto chce robiť obštrukciu pri stavbe veľkého developerského projektu. Vtedy existuje mechanizmus, ktorý správny poriadok pozná, že môže takéhoto parazitujúceho účastníka konania, ktorý chce len šikanovať, vylúčiť z konania. To nie je situácia opomenutého účastníka, to je situácia, kedy niekto bol účastníkom konania, ale na základe všetkých okolností správny orgán skonštatoval, že účastníkom konania nemá čo byť. Samozrejme pre správne súdnictvo platí aj tá zásada, že by sa mali vyčerpať všetky možnosti, ktoré sa ponúkajú v rámci správneho konania. To znamená, ak máme fyzickú alebo právnickú osobu, ktorá vzhľadom k všetkým okolnostiam konkrétneho správneho konania si nemala ako uplatniť svoje práva, a to z hľadiska negatívneho postoja, aktivity alebo naopak pasivity správneho orgánu, tak ostáva možnosť obrátiť sa na súd, na správny súd. Takáto situácia môže nastať, keď si predstavíme správne konanie, len vtedy, ak už bolo rozhodnuté o veci. Logicky zase, keby ste vedeli aj v túto neskorú večernú hodinu zapojiť čedé mozgové bunky, tak by som sa spýtal, že prečo musí byť rozhodnuté, aby sme sa obrátili na súd. Je to veľmi jednoduché, lebo ak ešte nebolo rozhodnuté, tak stále môžem využiť mechanizmus paragrafu 14 odsek 1 správneho poriadku a vstúpiť do konania. Hej. Ale keď konanie skončilo, tak už vstúpiť nemôžem. Ešte krátka poznámka, veľmi dôležitá k tej prvej časti, teda k tej téme, kedy môžeme dať návrh na preskúmanie rozhodnutia súdom. Je to inak vnímané ako najvšeobecnejšia a s najväčšou pravdepodobnosťou aj najväčšia časť činnosti správneho súdnictva. A tá základná podmienka, ktorá je kľúčová, je, že musí ísť o právoplatné rozhodnutie. Právoplatnosť rozhodnutia znamená, že boli využité možnosti odvolania a druhostupňový orgán rozhodol tak, že potvrdil rozhodnutie. A zase logicky, a to je skutočne len o tom, že dajme šancu rozumu, ak by nastala situácia, v ktorej druhostupňový orgán v rámci odvolania vec vrátil na nové prejednanie, tak není o čom rozhodovať v správnom súdnictve, lebo ten účastník jeho práva môže byť ochránené v rámci riadneho odvolacieho konania. Právoplatnosť znamená de facto v riadnom procese riadnych opravných prostriedkov nezmeniteľnosť toho rozhodnutia. Čo to znamená nezmeniteľnosť? Mimoriadne dôležitú vec. V
vznik legitímneho očakávania, vznik právnej istoty, že niečo, čo budem na základe právoplatného rozhodnutia konať, je v súlade so zákonom, že konám legitímnym spôsobom. Ja to budem asi každú prednášku opakovať, ale v tomto prípade je to strašne dôležité. Na správnu žalobu, všeobecnú správnu žalobu je 2 mesiace lehota na jej podanie. A si predstavte, že máte situáciu, že máte stavebné povolenie na zbúranie domu a nespokojný sused podá správnu žalobu posledný deň 2-mesačnej lehoty elektronickým spôsobom 5 minút pred 12 hodinou. Máte tu predstavu? Za 2 mesiace dokážete zbúrať aj Bratislavský hrad. To znamená, že my musíme chápať, že ak sa v správnom súdnictve niečo napáda, je to tak mimoriadna situácia, že tie dôvody pre napadnutia musia byť mimoriadne vážne. Lebo máme minimálne 2-mesačnú lehotu, v ktorej sa môže legitímne a legálne konať na základe právoplatného rozhodnutia. A dobre, možno búranie je extrémna situácia. Ale my môžeme nadobudnúť dobromyselne práva. Tie práva môžu byť 20-krát prevedené medzi časom, v lehote 2 mesiace. To znamená, že môže nastať celý rad extrémnych situácií. V správnom súdnictve máme na viacerých miestach inštitút tzv. Ochrany pred zneužitím práva. Zneužitie práva je formálne prípustný spôsob konania fyzickej alebo právnickej osoby, ktorý ale materiálne, vecne sleduje úplne iný cieľ, ako predpokladá účel zákona. Úplne klasický príklad v stavebnom práve, aj keď si dáte do prehľadávačov kľúčové slová, tak vám vyletí jeden krásny vtáčik, vták, ktorý je slávik. Je to už legendárna súčasť stavebného práva a developerského života na Slovensku, ktorý využíva procesy EIA, to je environmentálne hodnotenie stavieb, aby do nich vstúpil pod formálnou zámienkou, teda pozor, koná to, čo je formálne dovolené, ale on to nerobí pre ochranu syslov, hrochov, slonov a neviem akých zvieratiek. On to robí preto, aby dostal podnikateľa pod tlak a napríklad potom podnikateľ si povedal, že podporí činnosť jeho združenia finančne. Hej. To znamená, sleduje úplne iný účel, ako je predpokladaný zákonom. A opakujem, toto sú verejne dostupné informácie, to znamená, že vy ich môžete si veľmi rýchlym spôsobom vygoogliť. Ale chcel som tým vysvetliť zneužitie práva. S najväčšou pravdepodobnosťou, keď som v situácii, že viem, že sused dostal búracie povolenie. To búracie povolenie je právoplatné. A ja čakám 2 mesiace, dokým sa ten dom zbúra, aby som sa mohol obrátiť na súd. Hoci dennodenná rutinná situácia, idem z domu, idem do auta, vidím, sú tam bagre, hej. Mi hovorí, že sa niečo deje, tak minimálne môžeme konštatovať, že takýto sused je nedobromyselný. Alebo sa pohybuje v rovine zneužitia práva dokonca. Lebo tú žalobu mohol podať aj na druhý deň. 2-mesačná lehota je vždycky tá extrémna lehota, to je ten limit, cez ktorý nemôžeme ísť. Takže zopakujem, je to extrémny prostriedok, správna žaloba na obranu práv, pretože vzniká z právoplatného rozhodnutia právna istota.
Ak sa pozrieme do paragrafu 6 správneho súdneho poriadku, tak v odseku 2 máme vymenovaný celý rad správnych žalôb. Je dôležité chápať, že správne súdnictvo je formalizovaný proces. To znamená, že keď sa rozhodnem raz ako budúci advokát alebo absolvent právnickej fakulty, ako zamestnaný v nejakej firme, písať správnu žalobu, musím si otvoriť správny súdny poriadok a pozrieť sa do paragrafu 6, odstavec 2 a zvoliť si niektorú z názvov týchto žalôb. Všetci viete čítať, nejdem urážať vašu inteligenciu tým, že by som notoricky čítal zákon, a spomeniem niektoré. Tá prvá pod písmenom A je správna žaloba. Teda, aby som úplne presne citoval, správne súdy rozhodujú v konaniach o správnych žalobách. To znamená, že tá prvá je správna žaloba bez ďalších podstatných znakov. Čo to interpretačne znamená? Každé právoplatné rozhodnutie, ktoré nespadá pod tie ostatné body B a L, napadáme správnou žalobou. Idem napadnúť rozhodnutie v stavebnom konaní, podám správnu žalobu. Prvé označenie papiera, na ktorom to bude, je správna žaloba. Ak mám problém s tým, že mi správny orgán dal pokutu 1 000 000 eur a mňa to zruňuje, tak si pozriem do zákona a zistím, že v písmene B je správna žaloba vo veciach správneho trestania. To znamená, nemôžem použiť všeobecnú správnu žalobu, ale musím ísť do tých špeciálnych typov správnych žalob. A tak je tam spomenutá žaloba pre nečinnosť, tak je tam spomenutá žaloba opomenutého účastníka a podobne. Ešte možno kvôli presnosti len niekoľko takých pojmov, ktoré sú dôležité z hľadiska zákona. Keďže vy ste mali doteraz správne právo procesné, kde ste používali terminus techniku správne konanie, tak v správnom súdnom poriadku sa zrazu vyskytuje termín administratívne konanie. Administratívne konanie je všeobecná množina, pod ktorú spadá ako správne konanie, teda konanie podľa zákona 71/67 a tomu podobné konania, ktoré končia rozhodnutím, tak aj vydávanie opatrení, ale napríklad aj prijímanie všeobecne záväzných nariadení obce. Teda pojem administratívne konanie je tá väčšia množina, ktorá má kopec podmnožín. Ešte k nečinnosti poviem jednu poznámku. Nečinnosťou je stav, v ktorom správny orgán nezačal konanie, hoci začať mal, alebo nepokračuje v konaní, hoci má rozhodnúť v zákonom predvídateľnej lehote. Tá prvá situácia spadá na konania ex ofo, kedy z úradnej povinnosti
mal začať správny orgán konanie a nezačal. Zas poviem na to príklad, ktorý sa vyskytuje v diskusii o tzv. Stavebnej amnestii. Stavebný úrad vidí, že sa mu stavia čierna stavba. Má na to pol tony podkladov od osobnej skúsenosti cez štátne stavebné dohľady, cez informácie policajného zboru, cez údania a tak ďalej a nezačne konanie, hoci začať má. Správny orgán vidí, že sa pácha priestupok a nezačne konanie, hoci má povinnosť konať ex offo. A celý rád takýchto situácií. No a potom samozrejme je toto konanie v lehote, správny poriadok, čo je úplne science fiction, hovorí o 30-dňovej lehote na rozhodnutie, tak to zabudnite. Ale v zásade, keď to tak zoberieme ad absurdum, tak je možné rozhodnúť aj v ďaleko vyšších lehotách, ale za predpokladu splnenia nejakých podmienok. Jedna z tých prvých podmienok je, že je to oznámené účastníkovi konania, že sa predĺžuje a v prípade toho predĺženia na 60 dní, tak je samozrejme možné to urobiť len na základe rozhodnutia nadriadeného orgánu. Ak mám spis a rok s ním nehybem, tak je to stav nečinnosti, a to nečinnosti protiprávnej. Ak mám spis a musel som prerušiť konanie, lebo mi účastník konania nedodal všetky veci, ktoré v súvislosti so žiadosťou o začatie konania sú nevyhnutné, a prerušil som konanie na 120 dní, nemôže ma nikto obviniť z nečinnosti, lebo po A vtedy lehoty neplynú, po B nejde o protiprávny stav, lebo zákon mi umožňuje prerušiť konanie. Dobre, takže v tomto momente som vám pripomenul veci zo správneho práva procesného, vysvetlil som vám, čo nájdete v paragrafe 6 a čo je najdôležitejšie pre označenie správnej žaloby. A môžeme ísť takou najjednoduchšou formou pri zohľadnení aj časovej otázky do toho, že čo je to správna žaloba. V najsedláckejšej verzii je to žiadosť adresovaná súdu, aby preveril zákonnosť postupu alebo konania orgánu verejnej správy. Ale to je preto, aby ste si to vy vedeli nejako v hlave ukotviť, to v žiadnom prípade nie je zákonná definícia. Správna žaloba musí ako každá iná žaloba obsahovať niekoľko veľmi podstatných náležitostí. Zo správka procesu si možno pamätáte, že vždycky ide logicky o odpoveď na 3 otázky. Kto, prečo a čo. Toto ale vo výrazne rozvinutejšej podobe je aj obsahom správnej žaloby. Kto je ten, kto je žalobca. Teda musí to byť účastník pôvodného správneho konania. A už tá otázka čo je veľmi komplikovaná. Lebo my musíme identifikovať, bavme sa teraz o tej všeobecnej rovine, nie o tých výnimkách z pravidla, to znamená, že napádame správne rozhodnutie, ktoré je právoplatné a my ho musíme v prvej časti nášho textu žaloby identifikovať.
teda povedať, že ide o rozhodnutie regionálneho úradu XY pod spisovou značkou ZQ vo veci žiadosti o vydanie neviem čoho, musíme nájsť slovnú formuláciu, ideálne použitú z výroku rozhodnutia, ktorá dostatočne presne identifikuje správne rozhodnutie. To je veľmi dôležitá vec. Ale z môjho pohľadu, a to je až posadnutosť, ktorá by mala byť u vás vyvolaná tým, čo teraz poviem, je to, že jedna z úvodných informácií, keď nie prvá, tak prvá v odôvodnení žaloby, musí byť informácia, kedy vám bolo doručené alebo oznámené rozhodnutie. Opakujem, nejdem riešiť kvôli krátkosti času všetky detaily toho, čo hovorím, niečo budete mať aj v rámci seminárov, predpokladám, že s kolegom rozobraté do detailov. Takže prvá informácia, som Jožko Ferko, druhá informácia, nepáči sa mi rozhodnutie regionálneho úradu, opíšem ho. Tretia informácia, bolo mi doručené alebo oznámené v takýto a v takýto dátum. A teraz ide jedna veľká časť, ktorú keby sme sa pohybovali v rovine jednoduchých žiadostí, tak je odpoveďou na otázku prečo, ale tuto má špeciálny názov a to sú žalobné body. Treťou časťou žaloby, poslednou časťou žaloby je potom petit. Petit je spôsob, akým navrhujete, aby súd rozhodol. Teda čo má súd povedať vo výroku rozhodnutia? Navrhujem, aby súd XY vydal tento rozsudok. Ruší sa rozhodnutie krajského úradu XYZ a vec sa vracia na nové konanie. Napríklad. To je posledná časť rozhodnutia. O petite zase, či je to petit v kasačnej sťažnosti, to je špeciálny opravný prostriedok v rámci správneho súdnictva, alebo je to petit v rámci žaloby, alebo je to petit v rámci iných vecí, a o tom budeme musieť hovoriť úplne samostatne. Ale to, čo chcem teraz rozobrať v tých pár minútach, ktoré máme do konca, to sú žalobné body. Aj pri žalobných bodoch platí zásada, ktorú som hovoril na správnom práve procesnom a ktorú vám v tomto momente rizvukujem, je založená, aby som to tak odľahčil, na výroku známej talianskej kňažnej Lucrezie Borgi, ktorá okrem toho, že mala veľmi bojarý sexuálny život, čas jej milencov skončil s odrezanou hlavou alebo otrávených, a ktorá povedala myšlienku, že všetko môže o mne povedať, ale nič mi nemôžu dokázať. Dôkaz z opaku, argumentum on contrario, v rámci správneho súdnictva, čokoľvek tvrdí, musí byť sprevádzané označením dôkazu. Tvrdenie je dôkaz. Prečo? Pretože v opačnom prípade tárače. A samozrejme táranie v listinnej podobe adresovanej súdom môže za istých okolností byť pomenované aj ako trestný čin ohovárania alebo trestný čin krivého obvinenia. Takže opakujem, tvrdenie je dôkaz.
A k žalobným bodom teraz. Pozrite si domácu úlohu, paragraf 191 správneho súdneho poriadku. Paragraf 191 správneho súdneho poriadku hovorí o dôvodoch, pre ktorý súd zruší rozhodnutie. A žalobné body sú odzrkadlením niektorého z týchto dôvodov. Klasický príklad je nesprávne právne posúdenie veci. Tvrdím v rámci žaloby, že správny orgán zle interpretoval právo. Ale pozor, sudcovia správneho súdu tu nie sú detektívna kancelária, ktorá má za vás vyhľadávať dôvody. To znamená, že nestačí v správnej žalobe uviesť, že napádám toto a toto rozhodnutie preto, lebo zamestnanec z regionálneho úradu nesprávne právne posúdil vec. Ale vy musíte odôvodniť, čo v konkrétnom prípade z hľadiska doktríny, judikatúry súdov, nálezov ústavného súdu, rozhodnutí Štrasburgu bolo nesprávne posúdenie. To znamená, nech použijete akýkoľvek bod z toho paragrafu 191, k nemu musíte individualizovať na váš konkrétny prípad, vo vašom konkrétnom spise, v čom bol problém. Vo väčšine konaní podľa správneho súdneho poriadku správne žaloby sú najväčším písmom svätým. Čo som teraz povedal? Správne žalobné body. Tak to som chcel povedať. Sú najväčším písmom svätým, žalobné body. Pardon. Pretože s nimi je súd viazaný. Sú výnimky v sociálnych veciach, azylových veciach a podobne. Ale vo všeobecnosti platí, že súd nemá dôvod za vás hľadať dôvody nezákonnosti. To znamená, čo neuvediete do žaloby, dovidenia. Len akože poznámka počiarov a pomocka, keď budete raz písať žalobu, čo budete určite, minimálne na seminároch, argumentačne ten žalobný bod, to niektoré písmeno z paragrafu 191 správneho súdneho poriadku, rozoberám tým spôsobom, že poukážem na skutočnosť konaní, kedy správny orgán pochybil, to musí byť konkrétna skutočnosť konaní. Od zlého doručovania začínajúc po fakt nejakú zlú interpretáciu niečoho, čo bolo prekonané judikatúrou, ale potom k tomu musím nalepiť aj konkrétne rozhodnutia súdov, judikatúry, alebo niečo, čo potvrdí, alebo naopak vyvráti môj názor. Prosím vás, rozhodnutie okresného súdu alebo krajského súdu nie je v pravom slova zmysle judikatúra. To znamená, že špeciálne keď sa bavíme o správnom súdnictve, tak by sme sa mali pohybovať v rozmedzi rozhodnutí Najvyššieho správneho súdu, alebo predtým, keď ešte Najvyšší správny súd neexistoval, tak Najvyššieho súdu. V niektorých veciach, najmä ak sa ide o kategóriu základných ľudských práv a slobôd, môžeme použiť aj rozhodnutia iných súdov, napríklad Českého súdu. O právo na život, ľudskú dôstojnosť, vlastníctvo, etc., je plus minus rovnaké všade v rámci nášho civilizačného priestoru. Prosím vás, keďže čas nám ubieha, ešte si napíšte 3 poznámky a tým na dneska končíme. Povinnou prílohou správnej žaloby musí byť splnomocnenie udelené advokátovi
Ak sám účastník nemá právnické vzdelanie alebo jeho zamestnanec, a jedno vyhotovenie správneho rozhodnutia, ktoré sa napáda, ak predmetom správnej žaloby je samozrejme správne rozhodnutie. Nemôže existovať situácia, v rámci ktorej vy si doma za pecou napíšete správnu žalobu, podáte ju a poviete, že plnomocenstvo advokátovi doložíte neskôr. Povinné zastúpenie advokátom je už pri spísaní žaloby. To znamená, aj preto je povinnou prílohou žaloby v správnom súdnictve plná moc daná advokátovi. Ako úplne posledná informácia, áno, má to samozrejme výnimky v sociálnych veciach, niektorých ľudskoprávnych otázkach, ktoré ustanovuje zákon, kedy takéto buď povinné zastúpenie, alebo takáto príloha nie je potrebná, ale o tom budeme hovoriť v ďalšom pokračovaní nášho veselého toho sitcomu Správne súdnictvo. Ďakujem pekne za vašu pozornosť.